V jméně Otca i Syna i Světého Ducha, sláva Ježíši Kristu. Pozdravení vo Kristi, bratia i sestre. Hospod Isus Hristos, keď byl na zemlji, robil obrovské čudesa, chodil pomiči ľudí, pomáhal ľuďom, uzdravoval ľudí, pomáhal im z rôznych ťažkostí. Rôznym spôsobom im pomáhal aj tak, že ich kormil. Mnoho raz ľudia boli holodné, zrobil tak, že rozmnožil chlíbe, vyháňal zlých duchov zo ľudí. Obrovské čudesa robil Hospod Isus Hristos, a to za to, že by ukázal ľuďom svoju ľubov, ktorú ku ľuďom Hospod Boh mať. Vin bol Hospod Boh, stvoriteľ neba i zemli, i je náš ten, ktorý, náš car, ktorý nám dávať možnosť vojti do jeho carstva. A chotil ukazati ľuďom svoju ľubov pravi čerez to tú pomoč ľuďom, že by im dokázal týma skutkami, že jeho evangelie, toto, što vin hovorit, to tá blaha vísť, že je skutočná, že ne je dajaká len dajaká filozofia, alebo len dajaké vydumovania, ale vin potvrdzoval všetko, što hvaril aj svojima dílami. A mnoho raz ľudí istým spôsobom nabádal ku tomu, že by ľudí preukázali víru svoju ku Bohu, že či skutočni vírujú dvo v toho Boha. Nelen môže len tak, hej, uzdravil, dakoli uzdravoval prostý tak, že môže ani ľudia o tom dajakým spôsobom neznali, alebo môže len tak dajak potajomke prišli ku ňomu a ša uzdravili, ale dakoli vyžadoval od ľudí naozaj prejav tú víru. I to, čo stalo i pravi vo v tom prípade, ktorého sme dneska čítali z Evangelia, tento prípad, i bol to prípad o slepom človekovi, ktorý žebral pri vstupi do mesta Jerichon pri bráni, i tam vin bol slepý, nemih nič robiti, tak žebral i prosil ľudí, že by mu pomohli, že by nejakým spôsobom mih prežiti svý život. A keď Isus Hristos prechodzal okolo, kolo neho bola furt množstvo ľudí, veľo šo o ním by šidovalo, čiže i tento slipej človek znal, že o koho ide. I jak čul, že ša blížet, začal silno i holosno kričati: Isuse, syne Davidov, pomiluj mňa. Toto slova nesú len tak, chodz jaké slova. Vin pomenoval Hospoda Boha, syne Davidov. To znamená, že dokázal i ukázal, že vin virit vo Isusa Hrista jak Božoho syna. Za to, že znal, aj proste všetko žede znali, že Mesiáš bude pochodžati zo Davidovoho rodu. A David žil dávno, dávno pred tým, pred Hristom. Ale napriek tomu vin ho pomenoval: Isuse, syne Davidov, pomiluj mňa, pomož mi. I tým prejavil svoju víru. Tým ukázal verejni, zakričal, že Hospod Isus Hristos, že je Boh, že je ten spasiteľ, ktorý mať priti. A tak Hristos podošol ku ňomu i mu hovoriť zase: mych priti uzdraviti ho. Ale Hristos nie. Prišol ku ňomu a mu hovoriť: što chceš, že by jem ti zrobil. Čiže iši, jaké by ša chcel vece presvičiti, nestačilo mu to, že vyznal svoju víru vo Hrista, jak v Boha, ale iši prišiel ku ňomu i ho priamo vyzval, že ho povedal, že što chce. Že či naozaj vin víriť v to, že keď Hristos povist slovo, alebo prosti však u ňomu priblížiť, že vin je schopný ho uzdraviti. To nie je len tak, že pridete za dákem, prosti dáš to, že by vám pomih, ale musíte aj povisti, keď povisti, že ole, daj mi verný mi zrak, tak to je obrovská vec. Ani doktore mnoho neznajú navernutý zrak, keď už je v takom štádiu, že už proste to nejde. A vin viril tomu, že Isus Hristos to je schopný zrobiti. I za to mu Hristos toto povil, že što chceš od mene, že budem ti zrobil. Jak ti môžu pomoči? A vin hovorí: da prozriu,
že by jim viděl. A Hristos mu hovorit, tak prozri, víra tvoja spase ťa. Čiže vím mu hovorit, tak můžeš, teraz budeš vidieti, ale že by je znal, že zachránila ťa tvoja víra. A víra v koho? Víra vo v toho Syna Božoho, vo v Isusa Krista, že vin ho pomenoval perše a potom, že s vírou povil, že što chce, že by mu Hristos zrobil, že by mu vernul jeho zrak. I všetko vin odešel, oslavujúc Hospoda Boha, a takisto i ľudia, ktorí tam byli, tak oslavovali Hospoda Boha za takú veľký, taký zázrak, že Hristos navernul zrak tomuto človekovi. Naj Hospod Boh dá, že by i my sme tak upenlivo prosili Hospoda Boha o navernutia našeho zraku. Si povíme, však my vidíme, my nemáme nejaký slipotu nejakú, ani zaperté oči, ale mnoho raz ten duchovný zrak je náš zaslipený, aj keď vidíme očami, nevidíme týmto zrakom duchovným. I právě tento človek vin videl i cítil, že Hospod Isus Hristos mu môže pomoci. Čiže jeho zrak duchovný byl úplně v poriadku. Vin viril i cítil, že to je skutočný Boh, že to je spasiteľ, na ktorého národ ľudia čekali mnoho rokov, tisíce rokov. A vin to cítil, to znamená, že vin nemal svoje duchovné oči zaperte. I za to my často potrebujeme, že by sme naše duchovné oči otvorili, že by sme pochopili Hospoda Boha, že by sme pochopili to, čo ten slípec, i keď s veľkým zdravotným handicapom, ale čo vin barz dobrý znal, že jediný Hospod Boh nám môže pomoci. Jediný Hospod Boh môže byť tým našim, ten, ktorý nás provoždať do Cárstva Nebesného. Ten, ktorý nám môže pomáhať tým pravý duchovným spôsobom a nelen tým telesným samozrejme. I vtedy, keď toto sa nám podarí, že budeme mať aj duchovný zrak, vtedy pochopíme, že Hospod Boh, ten Isus Hristos je náš cár, je náš spasiteľ, že nám môže darovať nebesné cárstvo, o ktoré my sa máme tu na zemli tak usilovať. Amin. Sláva Isusu Christu.